Dobré ráno. 86. deň a 13. júl. Mali sme krátky spánok, budíček 4:50, ale spali sme jak dudci. A začali sme o 3:45, neviem, či sme si úplne pobohli, ale aspoň dačo. Za hodinu sme konečne vyšli na ten nekonečný kopec zo včera, ale aspoň je príjemne. A zavolali sme domov, lebo je tu signál. A nič, ideme si užívať dole kopec chvíľku. A hlavne ďalšie spálené lesy, akože strašné. Keď to dneska pôjde úplne že skvelo, tak by sme sa mohli na večer dostať k polovici trasy. Ale nekričíme, ešte tam nie sme. Možno si dačo zlomíme a nedojdeme. Ale sraj hej. Neviem, či to je vidno. Lebo ja sa obávam, že keď ti to vyťahnem, to poteče, víš? A aj si sa, že udrel do hlavy? Čo? Jo. Tak sme išli ďalej, toho kopcom. A keď si všimáš tento modný doplnok na mojom čele, stala sa taká vec. Som si nevšimol stroma, ktorý sa mi neuhol. Taký suchý starý, z tých zhorených. Dal som mu čelovicu. A on si nechal konárik zapisnutý v mojom čele. Tak, sme volali pohotovosť. Sanitka so žltým kolerom na baťohu pribehla. To je zelená. Tak zelená. A začala ošetrovať. Tak sme mali dneska taký mini chirurgický deň. No a potom sme len šlapali hore dole, začalo byť teplo. Celku skoro. Zastavili sme sa pre vodičku na takom plácečku, tam sme si dali hneď aj raňajky. Okrem toho, že sme asi stratili nožiť, roztrhla sa nám fľaša, rozbil sa držák na nej, celé zle. A potom sme už len pokračovali ďalej. Hore dole, mrkvička, hore dole, cez tie zhorené lesy. A sme to dotlačili do miesta, kde sme vlastne asi nechceli ani zostať. No, určite sme tam nechceli zostať. Chceli sme ísť k vode. A vedeli sme, že tam bol Trail Magic, ale bol tam piatok, sobotu a na ten sme nestíhali ani keby sme čo spravili. Ale došli sme tam a už z diaľky sme videli sedieť nejakých ľudí. A potom sa tam prihovoril chalan, že ak sa máme a či si nedáme nejaké studené pitie. Normálne sa ti tam stretli dva Trail Magicy. Ďalšie, nové. A ja, že nové prvýkrát. To je masaker, aké máme šťastie. No a tam bolo všetko. Všetko akože super ideálne. Tam boli nápoje, tam boli melóny, tam boli sladké sneky, tam bolo ovocie, jablka, čerešne. Vedľa, keď sme došli k tým druhým, Tí robili sendviče. tí nám spravili sendvič. A fajnový. Dali nám pitie, potom sme si ešte spravili peanut butter jam chlebík, kopu drobností, čipsy sme tam jedli, ďalšie nápoje sme dostali. Nechodilo až tak veľa ľudí, aj oni toho chudáci asi boli Nachystali toho asi viac než, tak nám núkali, že berte si. Tak chceli sme tam, že sa len najeme a že pôjdeme hneď preč, no zase nám to zabralo kopu času, lebo bolo príjemné tam s nimi sedieť, akože sme sa aj pokecali, sme sa zasmiali. No a ešte keď sme odchádzali, nám hovorili, toto si zober, tamto si zober, hento si zober. Tak máme nejaké pivko, máme nejaké limče, máme nejaké sladkosti, jablíčka sme si zobrali. Bolo to super. Tak sme sa rozhodli, že budeme pokračovať ďalej. Došli sme ďalších 6,7, no. skoro 7 km. Že znova sadneme, niečo pojeme. No ja už som zase hladná. Aj z našeho.
Bolo teplo, ale bolo to už lepšie trošku než z začiatku. Ale mne zase zostalo horko. Ostalo, lebo bolo niektoré miesta. Dneska vyzeráme jak kominári, jak to neviem, totálne čierna všetko. Hajkerské ponožky. Sme lepkaví. Hej, ale tu už pofúkuje. Už sme boli na takom hrebení. Je to trošku lepšie, než to bolo dnes. No a nevieme, čo spravíme. No pred nami sú posledné dva. Toto je posledný vodný zdroj, kde sa ide tu dole. Potom je tam pred nami ešte o 4 km možno ďalší. A to je posledný, až pred cestou je jeden. Ale to je ešte kopa kilometrov. Nevieme, či by sme to vôbec stihli dneska, lebo ešte nás čaká, akože nie je veľký kopec, ale proste musíme sa vytrepať na 2300. A my sme vlastne 1900. No. Tak neviem, čo máme robiť, lebo ak pôjdeme na... Na koľko potrebujeme ísť? 2300. Že je to také, ale zase keď dojdeme na koniec, tam sa aj umieme, že budeme tam mať vodu, nemusíme ťahať. Ak nie, tak musíme zísť dole 600-700 metrov, nabrať vodu, vyfiltrovať ju a až tak zobrať, a to nám zaberie tiež veľa času, lebo tá fľaša nie je už funkčná. Tak nevieme, čo spravíme. Neviem, najeme sa, dáme si nejaké sladké, dáme si nejaký snack a pomaly sa posunieme a podľa toho, jak nám to pôjde, uvidíme, kde skončíme. Asi tak. Možno na ďalšie bude. No, bohužiaľ možno na ďalšie bude. Díky.